po niekoľkoročnej pauze sa vrátil. Pico sa stal novým moderátorom show Zlatá maska. Aktuálne stále nakrúca v Budapešti, tak sme sa s ním spojili telefonicky. Ak aj vám chýbal moderátor Pico, mám tu dobrú správu. Je späť a bude moderovať celkom nový megaprojekt s názvom Zlatá maska. Joj, teším sa, áno, veľmi. Speciálne teda, že po dvoch rokoch idem opäť stať pred kamerou, respektíve už stojím, keďže my sme vo výrobe. Takže je to poďme také trošku aj nečakané rozhodnutie, keďže sám som ešte koncu minulého roka netušil, že tá chuť príde, aj tá ponuka a všetko sa nejak sklobilo v istom čase, v správnej chvíli a som tu a odpovedám na otázku, aké to je a myslím, že občerstvujúce aj pre mňa, dúfam, že to bude aj pre divákov nejak podobne. Televízia Joj v spolupráci s televíziou Prima pripravuje novú výpravnú show s názvom Zlatá maska. Uvidíme v nej 12 českých a slovenských osobností, ktorí budú komplet ukrytí v maske a spievať. Hodnotiť ich bude štvorica porodcov, tzv. Detektívov. No a na konci každej epizódy jedna celebrita vypadne. A až vtedy sa diváci, ale aj samotní porodcovia dozvedia, kto sa vlastne pod tou maskou skrýval. Ako tvrdí Pico, tie masky sú naozaj fascinujúce. Vidím teda naživo vedľa mňa stojac a je to také, že všetko si máte chuť chytiť, nejaké plišové veci, proste akože rukou to omakať, či toto je mäkké, či toto je vypchaté, či tie oči naozaj plačú, alebo čo sa to vlastne deje. Takže tie masky sú naozaj centrom pozornosti a záujmu celé tejto show. Ak sa pýtate, kto budú súťažiaci, tak to je viac ako tajné. Čo ale vieme, sú mená detektívov, porodcov, ktorí budú hádať identitu zamaskovaných celebrít. Spomeniem napríklad Miša Hudáka, Jiřinu Bohdalovú, Kuba Prachaža či Celeste Buckingham. Pico sa pred kamery opäť postavil po rokoch. Nemal trému? Nie som ani nervózny, ale je to skôr také, že sa sústrediť na mozgovú kapacitu, keďže ja sa snažím už niekoľko rokov bez kartičiek chodiť na pódium, tak si držať hlavne nejakú osnovu alebo predstavu o tom, ako má ten program vyzerať a v správnom slede to dávkovať. Erika Barkolová, Televízia Joj.